Ahojte, moje meno je Mária a chcela by som vás privítať na svojom kanáli a zároveň aj na mieste, ktoré je môjmu srdcu veľmi blízke, pretože sa nachádzam v obývačke starej mamy, kde som prežila väčšinu detstva. Musím povedať, že tento kanál zakladám tak trošku ako formu mojej osobnej terapie, pretože tento rok oslavím 40 rokov a aktuálne si prechádzam takým vnútorným prehodnocovaním, či smer, ktorým sa v živote uberám, je ten správny. A takým prvotným nakopnutím bolo asi, že som sa dostala alebo vrátila k zápiskom, ktoré som si písala v deň, keď som mala 35 rokov. Tu sú. A ktoré som adresovala svojmu o 10 rokov staršiemu ja. Skúšala som opísať, ako by som chcela, aby vyzeral môj život, keď budem mať 45 rokov. Skúsim z toho zacitovať. Chcela by som si každé ráno pri umývaní pohľadiť tvár. Chcela by som mať zdravú pleť, upravené nechty, chcela by som voňať. Kávu by som chcela nahradiť zeleným čajom, hýbať sa, jogovať, pravidelne sa prechádzať v lese, v klobúku a v štýlovom odeve, ktorý kopíruje moju osobnosť. Chcela by som bývať v byte, ktorý nie je zavalený vecami. Chcela by som investovať do seba, do svojej vnútornej pohody. Chcela by som tvoriť, robiť rozhovory, skúmať ľudskú dušu, maľovať, natáčať videá. Chcela by som variť pre svoju rodinu, hrať sa so surovinami v kuchyni. Chcela by som vytvárať okamihy pre mojich synov, na ktoré si neskôr budú spomínať. Chcela by som sa s nimi každý večer hrať karty. Chcela by som ich vždy počúvať, keď sa mi snažia niečo povedať. Chcela by som vedieť oddychovať. A chcela by som, aby to vedeli aj oni. Nož a keď som si teda tieto zápisky prečítala, tak som zistila, že som v skutočnosti celkom ďaleko od svojho cieľa. A možno je to už tá povestná kríza stredného veku, kedy sa zvykne zjednodušene hovoriť, že muži si hľadajú mladšie partnerky a ženy skáču do starého železa. Ale každopádne mňa to naozaj podnetilo na chvíľu sa zastaviť a opýtať sa, v akej kvalite chcem prežiť tie nasledujúce roky. Pretože toho života mám pravdepodobne menej pred sebou ako za sebou a už budem len staršia a tá vitalita asi nebude úplne to, na čo som si zvykla. Najskôr sa zastavím asi pri svojej pracovnej oblasti, pretože tá ma aktuálne dosť trápi. Pre mňa bolo vždy veľmi dôležité byť pracovne sebestačná a do istej miery aj finančne nezávislá, pretože z rodiny a z vyrastania si nesiem obraz vlastne mojich rodičov, ktorí zdieľali spoločný účet. Môj otec pracoval vo fabrike ako strojný inžinier, moja mamka pracovala ako sestra na smeny. A hoci pracovala rovnako tvrdo ako môj otec, tak v tých 90. rokoch a v prvých rokoch tohto milénia bola práca sestry a hlavne na Orave ohodnotená naozaj mizerne. A tým, že v rámci spoločného rozpočtu mamka zastávala tú menšiu polovicu, tak ten, kto rozhodoval, bol otec. Ten, kto kontroloval, bol otec. A on zvykol naozaj pravidelne hodnotiť, čo kúpila, kde minula a či tie peniaze neminula zbytočne. Ja som to v tej dobe vnímala veľmi citlivo, pretože som videla, že mamka sa nefláka a veľmi som si želala, aby si občas dovolila, aby si občas vyšla na kávu, alebo aby si občas kúpila pekné oblečenie, alebo si dala robiť nechty. Aby som vlastne v nej videla vzor takej sebavedomej ženy. Čo sa vlastne nestalo a tým pádom ani ja si nerobím nechty, ani ja nechodím na kozmetiku a okrem práce viac menej všetok čas trávim doma s mojimi deťmi. Ale v tej dobe som si povedala, že nikdy nedovolím, aby mal muž v rámci rozpočtu takéto silné slovo.
že ja proste musím pracovať a ja musím mať tú svoju slobodu. A aj preto som práci vlastne venovala veľa času. A dosiaľ som vlastne aj nezvykla ako keby spochybňovať to, čo robím, ale potom, čo mi skončila materská a ja som sa vlastne vrátila do tých zabehnutých pracovných kolají a teda robila som to, čo som vyštudovala a v čom mám prax, tak som zrazu zistila, že neviem, či to takto ešte chcem. Aby som teda ozrejmila, ja som vyštudovala filozofiu a dokumentárny film. Mám skončený dvojročný arteterapeutický výcvik a aktuálne si, hlavne z takého dôvodu osobného záujmu, externe dorábam psychológiu na univerzite v Trnave. A teraz sa takto čarovne presúvame na miesto, ktoré je popravde môjmu srdcu ešte o čosi bližšie a vzácnejšie ako dom starej mamy na Orave. A to preto, že mi ho zrekonštruovali vlastne moji dvaja Fedorovia, môj partner a môj starší syn. A bolo to v čase, keď som bola na materskej s tým mojím mladším synom a postupne som začínala uvažovať o tom, že by som sa mala do práce vrátiť. Tým, že som vyštudovala film a video, tak som sa živila ako tvorca videí. A bolo to skutočne všeličo. Od komerčných záležitostí, ako sú reklamné spoty, rôzne videonávody, edukačné videá alebo kurzy, až po mnoho spoluprác, ktoré som mala s neziskovými organizáciami. Najmä s tými, ktoré sa snažili pomáhať ľuďom so zdravotným znevýhodnením. Avšak čo bolo takou asi najviac srdcovou záležitosťou, bola tvorba autorských dokumentárnych filmov. Teda tá možnosť a uvedomujem si, že je obrovský luxus zvoliť si tému, ktorej sa budem venovať, poriadne sa do nej zahryznúť, osloviť zaujímavých protagonistov a pokúsiť sa vyrozprávať ich príbeh, ktorý budem následne zdieľať. Na takýchto projektoch som vlastne začala pracovať už na škole a pracovala som na nich aj potom, čo som sa z materskej vrátila naspäť do pracovného života. Avšak aktuálna situácia v kultúre sa javí tak, že projekty tohto typu bude možné len veľmi ťažko realizovať. A nie je to len moja situácia, že projekty, do ktorých som niekoľko mesiacov vkladala hrozne veľa lásky a oduševnenia, boli stopnuté. Je to situácia mnohých kvalitných ľudí a odborníkov, ktorí v kultúre pôsobia. A to je zároveň aj dôvod, ktorý ma vlastne privádza na ráz cestie. Čo teda ďalej? Pretože jednou z ciest je venovať sa ďalej komerčnej práci. Aj tu si však myslím, že nepotrvá dlho a umelá inteligencia dokáže naplniť všetky jednoduché zadania marketingového trhu. A druhák, zamýšľam sa nad tým, nakoľko sa vo svojej práci vlastne cítim dobre. Pretože tým, že som na voľnej nohe a živnostník, tak sa stáva, že niekedy mám práce pre silu a naraz musím obstarať 2-3 projekty. A potom sú obdobia, kedy nie je práca žiadna. A je na mojom partnerovi, aby tieto suché mesiace vykryl. A to ma paradoxne dostáva do pozície, ktorej som sa vlastne od detstva najviac bála. A teda to, že nie som schopná sa o seba finančne postarať. A táto úzkosť a pocit neistoty sa potom premieta do oblasti, na ktorej mi úplne najviac záleží. A to je oblasť mojich blízkych vzťahov. A teraz sa presúvam do miesta, ktoré je tým najvzácnejším priestorom, ktorý mám. A to je izba mojich detí, mojich synov. Práve tu si najviac uvedomujem, ako spomenutá nestabilita a úzkosť dolieha na mojich najbližších. Pretože veľmi často sa stáva, že som neprítomná. Oni za mnou chodia. Som pre nich človek, ktorého milujú. Chcú ma zapájať do hry. Chcú mi zdeliť veci, ktoré sa im odohrávajú v hlave. Chcú, aby som na ne reagovala. Veľmi veľa sa ma pýtajú a
keď vidia, že nie som v pohode, tak sa snažia ma nejakým spôsobom ošetriť. A ja im to častokrát nedokážem vrátiť späť. Nedokážu im dať toľko lásky a toľko pozorností, koľko si zaslúžia. Oni sú dve nádherné duše, pre ktoré som stred vesmíru. A rovnako je to aj v prípade mojich ďalších vzťahov. S partnerom sa takmer nerozprávame a keď sa náhodou v nejakom rozhovore ocitneme, tak to končí vyratúvaním si nedostatkov. A tiež moje sestry. Už si aj nepamätám, kedy som niektorú z nich zavolala len tak spontánne na kávu. Alebo som sa ozvala Euke, že ako sa máš a čo nové. U starej mamy a ocina som si normálne už na nedeľu musela dať pripomienku, aby som im nezabudla zavolať. A to je niečo, čo ma bolí. Pretože viem, že to, čo má v živote tú najväčšiu hodnotu a čo je nenahraditeľné, na čo v konečnom dôsledku budeme spomínať a čoho sa budeme vlastne chytať, keď nám bude ťažko, sú práve tie chvíle, ktoré zažívame s ľuďmi, ktorých milujeme. A práve tie chvíle, kedy sme ich možno dokázali nejako obdarovať, venovať ich úsmev, pýtať sa na to, ako sa majú, niekam ich pozvať, niečím ich prekvapiť, ísť spolu na neočakávaný výlet a proste zažiť tam niečo veľmi spontánne. Presne tak, ako som to spomínala v tých zápiskoch v úvode, kedy bolo pre mňa strašne dôležité vytvárať okamihy, na ktoré si budú moji ľudia spomínať s láskou. A to je pre mňa asi tým zásadným momentom pokúsiť sa o vnútorný obrad. Skúsiť kráčať inou cestou, robiť veci inak. A ja viem, že budem mať 40 a v tomto veku, popravde aj ja už sa bojím zmien. Ale viem, že ak sa k tomu neodhodlám, tak na nejakej úrovni premeškám svoj život. A nie len ako keby si nezaslúžim lásku a pozornosť mojich blízkych, ale zároveň sa nikdy nenaučím mať rada a vážiť si ani samu seba. A teda tá najzákladnejšia otázka, ktorú si kladiem, je, ako to urobiť. A to je vlastne dôvod, prečo som sa rozhodla založiť tento kanál. Pretože si uvedomujem, že aktuálne prechádzam nejakou formou rekonštrukcie a chcem sa k nej postaviť zodpovedne. Chcem ju naozaj pevne uchopiť do rúk a snažiť sa z nej vyžmýkať naozaj takéto jadro, takúto dužinu toho, čo skutočne som a čo skutočne chcem. A pomôžem si pri to s jednou úžasnou technikou, ktorá mi pomáhala už keď som bola malé dievča, a to je písanie si denníka. Pre mňa bolo písanie si denníka vždy veľmi katartické, pretože asi ako veľká väčšina ľudí som nie vždy mala možnosť svoje emócie zdravo odventilovať, komunikovať to, čo sa vo mne odohráva, vyjadriť svoj hnev, možno aj vyjadriť nejaký záujem. A práve denník bol pre mňa bezpečným priestorom, kde sa to všetko mohlo stať, kde sa to mohlo rozliať. A tak sa teraz k tomu vrátim. A keďže som aj arteterapeutka a mám odskúšané na vlastnej koži mnohé krásne sebazpoznávacie techniky, ktoré sa uskutočňujú práve prostredníctvom umenia, tak zapojím aj tie. Takže nielen písanie denníka, ale aj kreslenie, malovanie, trhanie, kolážovanie, čokoľvek. To všetko by som chcela tu nazdieľať. Prosto tak sa možno viac ako keby vrátiť sama k sebe, k tomu, kým som kedysi bola, čo som chcela. A zároveň to dať ako dar mojim synom. Pretože keď mama stojí na pevnej zemi a má zo života radosť, dokáže počúvať, dokáže sa zapájať, dokáže odpovedať, dokáže hľadiť. A to je to, čo si myslím, že mi hrozne chýba v živote. A čo by som tam rada dostala naspäť. Ďakujem a vážim si, ak ste toto video dopozerali do konca, a pevne dúfam, že sa najbližšie stretneme pri nejakej zaujímavej umeleckej technike. Majte krásne dni.